V minulom videu sme si povedali niečo o ústnom dýchaní. Dnes si povieme, aký je správny postup pri liečbe ústneho dýchania. Ako sme si už povedali, aby sme vedeli dieťa naučiť správne dýchať nosom, musíme si byť istí, že v horných dýchacích cestách nie je prítomná prekážka, pre ktorú dieťa nedokáže dýchať nosom. Prvým krokom je vyšetrenie u špecialistu, otorinolaryngológa. Pokiaľ nie je prítomná prekážka, ako zdúrená sliznica, ako zúžená nosová prepážka, zväčšené mandle, nastupuje naša liečba. Naša liečba spočíva v kombinácii dýchových a myofunkčných, teda svalových cvičení, ktoré po správnej inštruktáži u nás vyškolenými špecialistami viete cvičiť z pohodlia domova cez mobilnú aplikáciu. Aplikácia pozostáva z viacerých lekcií. Učí dieťa správne dýchať, následne sa posilňujú svaly pier, správny prehltací reflex a jazyk. Cvičenia sú veľmi jednoduché a ich správne vykonávanie zvládne aj dieťa vo veku 4 rokov. Druhou časťou našej terapie je liečba myofunkčnými, teda svalovými aparátmi, pripomínajúcimi chránič na zuby u športovcov. Aparáty sú mäkké, gumové a snímateľné. Dieťa si vie aparát samé nasadiť. Aparátmi sa posilňujú svaly okolo úst, podporuje sa správne dýchanie nosom, navádza jazyk do správnej polohy, čím docielime správny vývoj tvárovej oblasti. Potrebná je disciplína, pravidelné nosenie aparátu a pravidelné kontroly. Pri vstupnom vyšetrení si dieťatko nafotíme a naskenuje sa stav chrupu spolu s podnebím. Po určitom čase pravidelného nosenia a cvičení sa objavia prvé výsledky, ktoré si vizualizujeme na základe kontrolných skenov. Myofunkčnými aparátmi dokážeme vyriešiť aj problémy u veľmi malých detí, ktoré predstavujú zlozvyky ako sú podkladanie dolnej pery, dlhodobé cmúlanie palca, cuvel, škrípanie zubami, ktoré môžu viesť k vzniku otvoreného srizu, kedy sa dieťatku nespoja predné zuby pri zatvorených ústach. Otvorený sriz vieme riešiť len do určitého veku dieťaťa. Fyziologické dýchanie predstavuje dýchanie nosom. Vzduch, ktorý prúdi do nášho tela cez nos, sa očisťuje a zohrieva. Jazyk pri dýchaní nosom je v správnej polohe na podnebí a dochádza k správnemu vývoju hornej čelusti. Pri dýchaní ústami dochádza k zachyteniu nečistôt cez krčné mandle, čo môže viesť k ich zväčšeniu a častým opakovaným ochoreniam horných dýchacích ciest. Zároveň jazyk klesá na spodinu ústnej dutiny a horná čelusť sa nevyvíja správne. Dochádza k tvarovaniu do tvaru písmena V a zuby nemajú dostatok miesta. Formuje sa ich stesnanie. Predkus, otvorený sriz. Myofunkčnou terapiou teda vieme svalovými cvičeniami v skorom veku predchádzať následkom nesprávneho dýchania. Pamätajte, nos je na dýchanie a ústa sú na jedenie. Ak sa vám toto video páčilo a myslíte si, že by bolo užitočné aj pre vašich známych, dajte nám like a prosím, dielajte ho s nimi. Ak by ste sa chceli dozvedieť ešte viac, kľudne nám napíšte otázku do komentára alebo nám dajte odber a neuniknú vám už žiadne naše videá.